Čaute ľudia, toto je tretia časť odpaľovania hrnca. Dnes si tam dáme silnejšie petardy ako Krom 2. Je to poľská petarda od Triplexu. Máme na to. Má to 0,45 gramov. No. Parádne nám to ten hrnec vyhodilo. No asi už nebude použitý. Nám ho zničilo. Ukáž to tak, čo je to? Zaujímavé. Takže budeme sa pozrieť, kráter vám to spravil. Kokos, tak nám to rozmetalo tú zem. Sila. Takže máme tu ešte JC05. Small Silver Crackers. Megatresk. Zmenil textúru a Powerful Bulldog 2 gramy. Dáme si Small Silver Crackers. Môžeme ísť na to. Tento bol tam, kusok zavadzia, nevadí. Tak. No. Hrnec to zdeformovalo. To môžete vidieť znútra. Kúsok prepučilo, to je nič. Aký nám to spravil kráter. Ty koňo! Sila. Teraz si dáme JC05. 0,35 gramov. Ľudia, tak to bola šupa. Ten hrnec je viacej, má iba 0,35 a je to silnejšie ako Small Silver Crackers, to má 0,45. Dáme Megatresk, to má 0,5 gramu. Parádny kráter, hrniec nič moc. Teraz si dáme poslednú petardu dnešného dňa. Powerful Bulldog 2 gramy v čistom.